V tejto časti Slovensko súdi si vypočujete najdôležitejšie časti uznesenia v mene Slovenskej republiky. Dňa 5. apríla 2024 bola súdu doručená obžaloba okresnej prokuratúry Prešov v trestnej veci obvineného poručíka magistra Gabriela Chymaľa ohľadne skutku, ktorý mal spáchať takže dňa 4. marca 2023 okolo 22:56 na parkovisku pri reštaurácii Aztéka na Družstevnej ulici v Stráskom po predchádzajúcom verbálnom a fyzickom konflikte udrel poškodeného teleskopickým obuškom po hlave, v dôsledku čoho utrpel tržno zmiaždenú ránu v temenej oblasti hlavy a otras mozgu ľahkého stupňa s dobou liečenia 18 až 20 dní. Obžalobou prokuratúra okresnej prokuratúry Prešov to kvalifikovala ako prečin ublíženie na zdraví v jednočinnom súbehu s prečinom výtržníctvo. Avšak v slovenskej justícii existuje zákon, jedná sa o zákon paragraf 216 odsek 1 trestného poriadku v konaní o prečine, ktorý hovorí, že v prípade, ak horná hranica trestu odňatia slobody neprevyšuje 5 rokov, tak vtedy môže prokurátor so súhlasom obvineného po vznesení obvinenia do podania obžaloby na návrh policajta alebo aj bez návrhu podmienečne zastaviť trestné stíhanie, a to v prípade, ak sú splnené podmienky. A to poprvé, že obvinený vyhlási, že spáchal skutok, za ktorý je stíhaný a nie sú odôvodnené pochybnosti o tom, že jeho vyhlásenie bolo vykonané slobodne, vážne a zrozumiteľné. Po druhé, nahradil škodu, ak bola činom spôsobená, alebo s poškodeným o jej náhrade uzavrel dohodu, alebo urobil iné potrebné opatrenie na jej náhradu. A po tretie, vzhľadom na osobu obvineného s prihľadnutím na jeho doterajší život a na okolnosti prípadu možno takéto rozhodnutie považovať za dostačujúce. Obvinený policajt, poručík magister Gabriel Chymaľa, v konaní pred mediačným a probačným úradníkom tunajšieho súdu vyhlásil, že spáchal skutok, za ktorý je stíhaný, pričom súhlasil s prípadným podmienečným zastavením trestného stíhania. Svoj skutok oľutoval. Obvinený dňa 25. júna 2024 uhradil prostredníctvom poštového poukazu poškodenému sumu 848 eur a Všeobecnej zdravotnej poisťovni uhradil sumu 58 eur. Obvinený doposiaľ nebol nikdy odsúdený. Za obdobie posledných 2 rokov spáchal 3 priestupky menšej závažnosti, o čom svedčí skutočnosť, že boli riešenie iba napomenutím. Z miesta trvalého pobytu mu nie je nič negatívne vytýkané. Podľa služobného hodnotenia dosahuje dobré výsledky. A preto samosudca okresného súdu Prešov, doktor Marian Vorobel, rozhodol, že podmienečne zastavuje trestné stíhanie. Pretože obvinený s takýmto zastavením súhlasil, k spáchaniu skutku sa priznal, škodu uhradil a vzhľadom na osobu obvineného a na okolnosti prípadu možno takéto rozhodnutie považovať za dostačujúce. Súd nemal pochybnosti o tom, že vyhlásenie obvineného bolo vykonané slobodne, vážne a zrozumiteľne za účelom dosiahnutia rozhodnutia o podmienečnom zastavení trestného stíhania. Aký je váš názor na toto rozhodnutie? Svoje názory mi napíšte do komentárov. Ak sa vám toto video páčilo, tak odber tohto kanála poteší.